Obec Piteľová si v tomto roku pripomína 750. výročie prvej písomnej zmienky. Aj preto tu pripravili viacero podujatí, ktoré sa nesú v duchu pekného jubilea. Počas roka zorganizujú v obci viaceré kultúrno-spoločenské podujatia nielen pre obyvateľov, ale aj rodákov a širokú verejnosť. V súvislosti s tým začala obec vydávať štvrťročník, ktorý informuje o pripravovaných akciách. Tento týždeň sa volá Piteľovčan a robíme ho v spolupráci s občianským zúžením, ktoré bolo založené v Lani v decembri a volá sa tiež Piteľovčan. Prvou väčšou akciou boli fašianky, ktoré začali sobotnejším sprievodom obcov, pokračovali detským karnevalom a vyvrcholili v útorok v predvečer popolcovej stredy zábavou a polnočným pochovávaním basy. V priebehu roka chceme usporiadať ďalšie akcie, kde v máji má byť už ľudová veselica, kde k nám príde aj skupina ploští Punk. Ďalej budeme robiť máji pre deti, či to už bude rozprávkový les, koníky a mnoho iných atrakcií pre detičky. A vyvrcholením samozrejme bude posledný augustový týždeň čo od 25. do 31. kde chceme na miestnom futbalovom ihrisku usporiadať tiež takú veselicu, kde chceme ľudí ponúknuť zabíjačkovými špecialitami kapustnicou. No a samozrejme bude tam dýchová hudba, pri ktorej sa ľudia môžu zabaviť. Večer chceme potom urobiť slávnostné zapálenie vatry, ktoré bude spojené so Slovenským národným povstaním. Súčasťou oslav bude aj letný futbalový turnaj, ktorého formát a termínu presne a neskôr. Obec Piteľová je v historických zdrojoch poprvýkrát spomínaná v roku 1264. Táto zmienka je uvedená vo vlastivednom slovníku obci Slovensko 2, kde sa uvádza, že v roku 1264 sa nazýval obec Piteľová, Kizelfaul, alebo po maďarsky pitielová Kizelfalu. No, história hovorí, že prvá časť našej obci sa nachádzala v súčasnej, v súčasnej časti obce Záhrady pri potoku Chmelnica. O tom, že sa tu nachádzala táto na časť obce, svedčia aj vykopávky pri stavaní rodinných domov. Počas prvej svetovej vojny, kde sa našli rôzne kamenné nádoby, ale aj, nádoby, ale aj predmety, predmety kovové, ako sekery z, z vozového parku a rôzne iné. Zaujímavá je aj legenda, ktorá popisuje vznik názvu obce podľa povesti vznikol, že kedysi sa nachádzali neprichodné lesy, ktoré boli obľúbeným miestom kráľovských lovcov z rodu Arpádovcov, ktorí chodievali do tejto časti a na potulkách ich sprevádzali aj lovci alebo strážcovia zvery z tejto osady, ktorých pri oddychu ponúkali prípytkom pite lovci. Odtedy, keď títo lovci prišli kráľovsky do tejto časti, ináč nenazývali týchto ľudí ako piteľovci. Od roku 1958 vedie obec Piteľová svoju kroniku. Zachytávajú sa každoročné udalosti, ktoré sa počas roka vopsi odohrali, či je to už podnebie, narodené deti, úmrtia a rôzne slávnostné udalosti. Kronika, ktorá bola do roku 1958, Neviem, akým dôvodom niekde zmizla. Takže táto kronika nemá veľa rokov, ale v podstate sú tam zachytené udalosti. Udalosti z prvej svetovej vojny, z druhej svetovej vojny, slovenské národné povstanie. Na niektoré zo spomínaných podujatí zavítame aj s našou kamerou a prinesieme vám z nich rozšírené reportáže.